V dnešnej epizóde ťa čaká aj toto. Som plakala pri dennodennom dvojfázovnom cvičení. Ja som mala ešte jednu chladničku zapojenú na balkone a tam som si skrývala svoje nízkokalorické veci. Mala som problém si dať aj polievku. Z nej som si len vybrala zeleninu a tu som ešte potom premila pod tečúcou vodou, aby som z nej zmila ten masný vývar. Ja tak potom priberiem, že si budem musela kúpiť tehotenské nohavice napríklad, krokovať v byte okolo stola, aby som mala plné kolečka na hodinkách. Mňa bolelo, aj keď som sedela, lebo mi trčali kosti. Hanbila som sa veľmi za hlasné škrkanie v bruchu. Drhla som príbory, lebo som si myslela, že sú na nich mikrozvyšky z minulého jedla. Tak ja som cvičila aj so zraneniami, napríklad kolena, členka. Vítam ťa pri 3. epizóde podcastu na tému poruchy príjmu potravy. V dnešnom podcaste by som chcela nadviazať na predošlý a ísť ešte viac do hĺbky. Dôvodom je práve mentálna príčina alebo nejaký stav psychickej nepohody v živote. Porucha často doprevádza iné veci. Často človek netrpí len jedným typom a je tam akási postupnosť. Začne to napríklad ortorexiou, potom to prejde do anorexie, neskôr emočné prejedanie, potom to môže prejsť do bulimie. Človek je potom v pasci kolobehu reštrikcií, prejedania a výčitiek. V týchto ďalších epizódach sa budem venovať aj týmto poruchám, ale aj menej známym, ako je napríklad bigorexia, čo je posadnutosť naberaním svalovej hmoty, telesná dysmorfia, alkorexia, purgatívna anorexia, syndrom napríklad nočného jedenia, syndrom prázdneho taniera. Rolu, či sa porucha vyvinie, hrá genetická predispozícia. Časť je dedičná a ostatok, to či sa prejaví, záleží na tvojich osobnostných aspektoch a taktiež živote. Korenie siahajú hlbšie, je rozdiel spúšťač a je rozdiel príčina. Ako sa vraví, gény nabijú a prostredie stiskne spúšť. Teraz by som opísala nejaké ďalšie znaky môjho správania, ktoré som ešte nespomenula. Keď som robila extrémy svojmu telu, ospravedlňovala som si to, že to mám pod kontrolou. Aj napriek tomu, že som plakala pri dennodennom dvojfázovom cvičení. Ale keď to isté alebo podobné robil niekto iný, mala som takú varovnú kontrolku. Takže nebola som k sebe fér. Prešla by som k jedlu a potom k telu. Čo sa týka potravín, tak ja som mala ešte jednu chladničku zapojenú na balkone a tam som si skrývala svoje nízkokalorické veci. Pripravovala som pre iných zase viac kalorické jedlá ako pre seba. Napríklad som im pridávala naviac olej. Pre seba som mala zase nastavené to, že som si povoľovala len potravinu, ktorá mala do 100 kalórií na 100 gramov. A dlho som si to držala. Mala som problém si dať aj polievku. Keď tak z nej som si len vybrala zeleninu a tu som ešte potom premila pod tečúcou vodou, aby som z nej zmila ten masný vývar. Zakazovala som si dressingy, zalievky, omáčky. A keď napríklad bolo na mese alebo na cestovinách omáčka, tak to som vytierala do stien taniera a jedla som len samé suché jedlá, aby som ušetrila kalórie. Drhla som príbory, lebo som si myslela, že sú na nich mikrozvyšky z minulého jedla, ktorý jedol niekto predo mnou a neskôr som ani nemohla si dovoliť jesť iným príborom ako tým svojím, ktorý som si doniesla všade. Hanbila som sa veľmi za hlasné škrkanie v bruchu, ktoré bolo veľmi počuť. Klamala som hladné telo vodou pred jedlom, aby sa veľa jedla doň potom nevošlo. Takisto kávou, žuváčkou. A vždy som premýšľala non-stop, kedy si dám ďalšie jedlo po dojedení, lebo moje zloženie jedál nebolo patričné a dostatočné. Taktiež čo kedy a jak musím vycvičiť. Nevedela som sa pri uzdravovaní napríklad zbaviť náhrad a napodobenín. Klasické verzie som nahradzovala v úvodzovkách zdravšími, napríklad maslo za avokádo
arašidové maslo za práškové, latte za obyčajnú kávu s vodou. Bielkoviny boli na piedestáli môjho jedálnička a aj keď mi to nechutilo, hlavne, že tam bol proteín. Veľmi to bolo vidno na odmietaní mojich najobľúbenejších jedál. Z vypýtania duple sa stalo to, že som si nedala ani odrobinku. V anorexii som aplikovala volume eating a potom bolo ťažko prejsť na normálne primerané porcie. Myslela som si, že ja tak potom priberiem, že si budem musela kúpiť tehotenské nohavice napríklad. Namiesto sladkého som si dávala gumené vitamíny a klamala som, že mi sladké nechutí. Môj výber jedla trval veľmi dlho, kým som porovnávala gramy, hodnoty, napríklad v jedálnom lístku. Bolo mi ľúto vyhadzovať jedlo a mala som nutkanie potom v prejedacej fáze zjesť aj proste do posledného kúska a nič nevyhodiť alebo nenechať na potom. Takisto aj pri nakupovaní, keď som niečo kupovala a bol tam posledný kúsok v regáli, tak som mala nutkanie, že si to musím kúpiť. Prejdem teraz k pohybu. V anorexii som nemala energiu a tá, čo mi ostala, tak aj tu som venovala jedlu. Keď som bola závislá na pohybe, tak ja som cvičila aj so zraneniami, napríklad kolena, členka. Cvičila som silový tréning práve aj na tieto časti tela cez bolesť. Zvykla som krokovať v byte okolo stola, aby som mala plné kolečka na hodinkách. Muselo byť 10 000 krokov denne, aspoň aj v chorobe. Mňa bolelo, aj keď som sedela, lebo mi trčali kosti. Zvykla som si kupovať menšiu veľkosť oblečenia, aby som mala motiváciu do toho chudnúť. No zároveň bol problém nosiť zase obtiahnuté veci. Cvičila som cviky na brucho, pretože som si myslela, že tým schudnem z brucha. Stále som mala nutkanie nejakou časťou tela hýbať. Aj keď som niečo ťažké zdvíhala zo zeme, tak som to imitovala ako keby formou nejakého cviku s váhou. Potom zase pri uzdravovaní som kompenzovala ten extrémny pohyb. Že som zase robila málo fyzickej aktivity, pretože ja som to prestala mať rada. Sledovala som sa v zrkadle po každom jedle, každý záhyb, aby som sa cítila bezpečne a pohodlne alebo sebaisto. No koniec koncov som sa cítila úplne opačne pri každej jednej malej odchýlke. Som kontrolovala, či nemám dvojitú bradu, dokonca z každého uhlu. Dlho som mala absenciu chodenia k doktorom, aby nezistili moju váhu. Dám ti teraz zo pár rád. To merítko, aké máš na iných, maj aj na seba. Vnímaj sa, ale nie len to si všímaj, či už máš poruchu vyvinutú alebo nie, ale aj to, či nemáš na ňu nábeh. Vtedy človek v úvodzovkách ovláda a zároveň neovláda príjem potravy. To myšlienky okolo jedla a nutkanie na pohyb ovládajú človeka. Emočným jedením kompenzuje nespracované emócie alebo nadmernú snahu kompenzovať nedostatky v iných oblastiach života, kopíruje nahromadené negatívne emócie voľbami potravy. Snaží sa ich ako keby dosytiť jedlom. Jedlo sa stáva potom únikom pred nimi a regulátor na ukľudnenie. Často je porucha príjmu potravy ako forma OCD. Objavuje sa kompulzívne správanie, rituály. Človek má rutiny ako jesť a keď ich poruší, myslí si, že sa stane niečo hrozné. Napríklad aj to, že priberie. Berie ako niečo hrozné. Taktiež sa to správanie spája aj napríklad s hypochondriou. Aj keď toto teraz nebudú rovnaké veci, ale anorexia môže mať spoločné znaky ako keby so schizofréniou. Ako skreslené vnímanie reality, obsesívne myšlienky. Preto je to veľmi ťažké sa človeku s anorexiou navrátiť na jeho zdravú hmotnosť z hľadiska psychiky, keď už v tej dobe najchudšej sa vidí ako tučný. Vtedy už aj telo začne bojovať pre prežitie, aby to ustalo. Zvyknú sa potom objavovať rôzne symptómy. V stravovacích návykoch nastávajú zmeny. Objavuje sa naoko normálne stravovanie, ale v monitorovaných mikromnožstvách môžeme vidieť pomalé jedenie po zrnku ryže,
Výčitky počas jedenia ovplyvňujú tempo jedenia. Voľba menšej lyžice, aby jedenie trvalo dlhšie, zaslzené oči po zvracaní pri bulimii, odbehnutia si na vecko. Pokojné jedenie je len vtedy, keď vie človek dopredu, čo si dá. Napríklad v reštaurácii, vtedy, keď už človek dopredu vie, že to hneď pôjde von vyzvracaním. Pohľad na to, čo je v tanieri, predstavuje bolesť. Taký človek môže navštevovať Pro-Ana, Promia, komunity, objavuje sa aj náhla zmena štýlu obliekania. Chorého človeka zaujímajú zväčša tie veci, ktoré ho vedú k tomu, aby schudol. Tomu všetko prispôsobuje. Má len svoj striktný režim. Schováva jedlo, je vynaliezavý, klame, vidíme na ňom stratu pozornosti, taktiež prejavy s pocitou hanby. Z extroverta sa stáva outsider. Odťahuje sa od skupiny. Nie je to len strata pár kil, ale aj strata priateľstiev, energie, slobody, hlavne strata seba. Človek je ako taký robot, naozaj prázdna schránka. Často zvykne obsedantne naozaj sledovať progresy iných v chudnutí alebo v športe. Šport je potom už nezdravá závislosť a už to nie je oslava tela a toho, čo dokáže. Prejdem teraz k prejedaniu. Pred zachvatom sa človek ako keby ocitne v strede zjesť a nezjesť to jedlo. Keď vykročí k zjedeniu a povie si, že keď už som vykročil, tak zjem to všetko. Nie je ako keby prítomný v ten moment. Často to preto robí potajme. To je také, že zároveň to chce zjesť a zároveň to nechce zjesť pri epizóde. Pri zachvate ako keby stratíte tú schopnosť plnosti a hladu. Naozaj jete, až kým človeku není zle. Ďalej latentná porucha, tak to je taká neviditeľná, keď ju človek skrýva. Naozaj nie je to boj o pozornosť, preto to človek zakrýva. U mužov z porúch je častý Adonisov komplex. To potom môže prispievať aj k anabolickým látkam. Spoločnosť presadzuje toxickú maskulinitu, stigmatizuje zraniteľnosť, vyzdvihuje potlačovanie emócií a bagatelizuje ich. Vyhodnotiť na našich blízkych, či trpia poruchou, je často ťažké, pretože podľa prežívania a pocitov sa to dá zistiť pri komunikácii. No správanie sa dá do istej miery skrývať alebo hrať. Človek je plný negatívnych myšlienok. Moja rada znie, že tie myšlienky, ktoré prichádzajú, tak nepríjmaj ako fakty. Pracuj s nimi a hľadaj dôvody, prečo prichádzajú. Človek je v nich väzeň v niečom, čo nemá rád, a to telo je väzenie. Má potrebu jesť to správne, v správny čas za správnych okolností. To, aký bol tréning a čo a koľko toho človek zje v ten deň, tak od toho sa odvíja to, či ten deň bude mať dobrý alebo zlý s výčitkami. Taktiež aj ranná váha je meritkom. Čím vyššia, tým horší deň. Neurobiologické zmeny v mozgu vedú človeka k potrebe nejesť a k skreslenej predstave tela. Neprimerane vidí oblasť tela alebo partiu, na ktorú sa zamerá, a to vníma ako nedostatok, s ktorým nie je spokojný. Problém je v tom, že ich vníma ako slabosť a ako vníma seba. Tie myšlienky neodrážajú skutočnosť. Dysmorfia sa zhoršuje, keď na to, na čo sa sústreďujeme, tak v tom skreslené videnie rastie. Zameriavaj sa skôr na to, ako sa chceš cítiť. Nie spôsobom, že chceš slobodu, ale realitu staviaš na rigidných pravidlách, na zákazoch. Nemôžeš rešpektovať svoje telo z nenávisti. Dichotomické myslenie je brané ako kognitívne skreslenie. Čiže buď vidíme veci čierno alebo bielo, bez všetkých odtieňov šedej. Kortizol a dlhodobý stres zvyšuje hlad. Krátkodobý stres zase hlad potláča. Za bežných okolností zdravého jedinca, keď je hladný, tak je ako keby taký nervóznejší, no človek s poruchou to má vymenené. Glorifikáciou pre neho je škvrkanie v bruchu a keď sa naje, tak nastúpia výčitky, úzkosť,
nervozita. Mozog ho klame, že práve toto je normálny stav a už nerozoznáva, čo je OK a čo je už dávno za limitom. Bolesť pretavuje do ničenia vlastného tela a to jedlo je len nástroj na zvládanie emócií, ktoré chce utišiť alebo ignorovať. No ale má to byť predsa nástroj na staranie sa o telo a o mysel. Anorektik nevidí podvyživeného človeka ako hrozbu, ale ako vzor. A každý jeden pribratý kilogram mu uberá na hodnote. Veľa vecí sa vymení. Spätný život sa mu zdá ako nenormálny a má pocit, že konečne našiel nejaký normál. Treba naozaj spozornieť, keď sebadeštruktívne myšlienky zaberajú väčšinu času a keď stres okolo jedla je horší ako jedlo samotné. Môže sa to naozaj vyvinúť z nevinného rozhodnutia. Sloboda v jedle to je dar. No ale nie je toto isté ako sloboda v myšlienkach a sebavedomie v jedle. Žijeme v slobodnej zemi a obmedzujeme sa dobrovoľne. Domýšľame si normy, bojíme sa odchýlok. To, že sa naozaj môžeš najesť a že nad tým nepremýšľa, že to znútra nezožiera, tak treba byť vďačný za túto každodennú veľkú maličkosť. Aj to, keď jedlo není dominanta života, kde sú len stále okolo mentálne obsesie, keď mysel neničí telo, keď nemá len človek jedno očakávanie od jedla a to schudnutie. Naozaj žiadne jedlo pre nás nebude zdravé, pokiaľ za ním bude nezdravý prístup. Zdravý životný štýl nás nemá stať cenu zdravia. Potraviny nemajú morálne vlastnosti. Nie sú dobré a zlé, takže ich nedemonizuj, ale neutralizuj a normalizuj. Niekto má ako zlé zafixované sacharidy, niekto tuky, ale tie toxické nálepky jedlu pripisujeme my. A to, čo je v úvodzovkách nezdravé, neznamená, že z toho priberieš. Takisto fast food neznamená fast pribratie. To, že ješ pár dní napríklad viac, tak to je úplne v poriadku, pretože prídu dni, kedy nebudeš stíhať jesť. Zase prídu dni, kedy budeš mať možnosť jesť viacej kaloricky, napríklad mekač, ale z dlhodobého hľadiska to nebude mať drastický dopad na tvoju váhu. Nastav si zrkadlo do seba a nie len na seba. Premýšľaj, čo dať telu a nie vziať pri chudnutí. Pridaj zeleninu a nesústreďuj sa na to, čo vyratiť z jedálnička, ale čo do ňoho zaradiť. Kalorické tabuľky, tak tie sú ako oheň. Sú dobrý sluha, ale zlý pán. Nemajú nám riadiť život. Je rozdiel napríklad nemať na danú vec chuť a nedať si ju versus mať z toho strach a nedať si to. A taktiež v tom nedať si, ale kvôli tomu, že viem, že už by mi z toho napríklad bolo zle. Máš dar, tento zmysel, ty myslím chuť, tak ho využívaj naplno. A to jedlo je takisto dar. Toľko ľudí vo svete zomiera dennodenne na hlad. Neboj sa cukru a mýtov o ňom. Pokiaľ by závislosť na cukre bola skutočná tak, ako sa presadzuje, tak riešením by bola abstinencia. Ale všetko potrebuje človek v zdravej miere. Nestávaj len na polotovaroch, ale racionálne vyživuj a uspokojuj telo vyváženým jedlom. A taktiež uspokojuj dušu jedlom, ktoré poskladaš podľa toho, že ti chutí. To, čo bude na tanieri, tak to je ako keby rukopis a pretavenie toho, ako veľmi sa máš rád. Primárne prijímaj kvalitné živiny a sekundárne ako doprovod to, na čo máš chuť. A to už nemusí byť až také vyvážené. Ale treba nájsť balans a rovnováhu medzi tým, čo ti chutí, čo ti prospieva, ale dovoliť si aj kompromisy k telu. Zároveň to teraz neznamená jesť bezmyšlienkovito všetko a neriešiť kvalitu. Nie je to vstupenka k neobmedzenému jedeniu hamburgerov a takisto to nie je prejedanie. Potraviny sa doplňajú. Niečo je chutné, ale nemá to toľko živín. Zase niečo má živiny, ale nie je to až také chutné. Preto potrebujeme obidva. Niečo proste poskytuje menej fytonutrientov. Je dôležité byť na obidvoch týchto poloch uvedomelý. Človek v poruche ale neservíruje jedlo a energiu, ale vinu a zlyhania.
potlačia kreativitu. Ingrediencie nie sú potraviny, ale výčitky. My keby sme nakupovali len s doporučením, čo by sme mali vynechávať, tak reálne by nezostalo nič v košíku. Len kvôli tomu, že jedna nejaká štúdia o myšiach hovorí, že niečo pre teba je zlé, tak to teraz neznamená, že to musí patriť na každého jedného človeka. Treba jesť intuitívne a to je tá najprirodzenejšia forma stravovania. Nepoškodzuje zdravie, ale zároveň nie je pre tých, ktorí nemajú vyriešený vzťah k jedlu. Takže nie každému to musí v danej fáze sedieť. Tejto schopnosti sa človek poruche vzdáva, alebo ju stratí. Hlad, tak ten sa nemusí prejavovať len ako škvrkanie, ale aj ako nevoľnosť, podráždenosť, mdloby, strata energie, vyčerpanosť, skakanie nohou, neschopnosť sa sústrediť. Hlad, tak to je prirodzený biologický signál. Hladina hladu kolíše. V jeden deň bude iná, takisto ako je každý deň iný. Plus tu hrá aj veľkú rolu ženská cyklickosť. Telo hovorí jazykom signálov a nie slovami. Takže cesta je napojiť sa na slobodné telo a vnímať ho, spoľahnúť sa na neho a prijať to, čo nám chce povedať. Zober si, že iné signály telesne berieme vážne, ako napríklad zimu, smäd. A keď sme už pri smede, tak voda zase odputáva od hladu, aj keď je to signál na jedlo a nie na smäd. Telo má svoj mozog a môže sa ho snažiť zmiasť, oklamať, ale nakoniec si povie to, čo chcelo pôvodne, a neobalamútiš ho nejakými skratkami. Práve to tvoje nie je jedinou výnimkou, ktorá by odolala nejaký veľký tlak bez nejakej spätnej odpovede alebo dokonca zlyhania. Tvoje telo vie, ako pracovať s jedlom a nie len ho stráviť. Má to byť náš spojenec a nie nepriateľ. Najprv daj telu a potom chci od neho, aby fungovalo správne. Cieľ je bezpodmienečne povoliť si jesť kedykoľvek, kdekoľvek a čokoľvek. Namiesto čakania podľa hodín to, kedy si môžeš dať ďalšie jedlo a medzi tými časmi na neho non-stop myslieť. Môžeš byť flexibilný vo voľbách, pretože tu nie je fixný plán a jeden jedálniček. Není to buď alebo, ale alebo. Strach treba mať len z takého jedla, ktoré je pokazené alebo jedovaté, alebo máš na neho alergiu či intoleranciu. Po anorexii nastáva častokrát taký vlčí hlad. A nie je to len, že chýbajú kalórie, ale aj konkrétne chute. Slané, sladké, textúra jedla, alebo dokonca konzistencia, aj kombinácie jedla. Ale ten sa raz stopne. Takže neobmedzuj svoj dnešok, pretože si sa včera prejedla. Dôležité je po prejedení začať jesť normálne. Žiadne reštrikcie, inak sa ocitneš v kolobehu diét a prejedania. Cyklenie v tom sa dá narušiť tým, že nevynechávaš žiadne jedla po prejedení. Ak sa preješ a povieš si, no a zase od zajtra, od začiatku, ale ty reálne nejdeš od začiatku. Tá cesta bola už aj predtým. Keď príde epizóda, tak treba ísť niečo robiť. Prejsť sa. Keď máš na to chuť, tak si to dáš aj za 10 minút. Je to chuť, alebo je to len lov na jedlo z nudy? Opýtaj sa naozaj sám seba. Keď je to hlad, tak by si zvolila aj zeleninu a nie len tú danú čokoládu napríklad. Prejedanie, ale tak to nie je občasné presítenie. Často je to zamienené za ako keby psychohygienu. Je rozdiel jesť z fyzických dôvodov a voľby a takisto pozornosťou k mysli a k telu versus jesť impulzívne veľké množstvo. Je to nebezpečné a trpí tým celý organizmus. Niečo sa môže aj pretrhnúť alebo porušiť ten systém či štruktúra trávenia. Často je tam striedanie cheat a clean dní a žiadna zlatá stredná cesta medzi tým. Pri striedaní prejedania a reštrikcií skáče tá hladina sytosti a hladu. Raz sa znižuje a raz zvyšuje, preto je potom také ťažké naskočiť na normálne porcie.
A cheat day je u človeka vlastne také naplánované prejedanie. No lenže ty môžeš mať to isté z cheat dayu každý deň v kontexte, ale plnohodnotnej stravy. Netreba si zakazovať. Nezmeníš to, pokiaľ si sa tomu nevystavuješ. Ale nie je to len, že jedenkrát si dáš fear food, to nestačí. To, že si to dovolíš fyzicky, tak to neznamená, že si to povoľuješ aj mentálne. Zlepšenie jednej veci neznamená vyriešenie. No ale je nutné, lebo každé jedno sústoje ťa približuje k slobode. Zakazovať si potraviny akurát spôsobí to, že na nich budeš myslieť a že sa skôr či neskôr budeš s nimi prejedať. Treba si dať jedlo, na ktoré máš pôvodne chuť, aby si sa potom po ňom následne nedojedala tým, na čo si mala chuť pôvodne. Chuť sa ale nerovná emočnému zajedaniu. Možno máš dnes pocit, že ješ už niečo, čo si od zajtra zakážeš. Ale zajtra není posledný deň v živote. Raz sa k tomu dostaneš napríklad na oslave, no ten dlhý úsek medzi tým smeruje akurát k prejedaniu tej danej veci. Neanalizuj a nekalkuluj, ale povoľ si všetky potraviny. Tým si zaručíš, že ti žiadna makroživina a ani chuť chýbať nebude. Potom sa ti prirodzene budú meniť aj chute, pretože prirodzene budeš dostávať chuť aj na zeleninu a ovocie, rovnako ako na niečo, čo je žiaľ nazývané ako cheat food. Niekedy je to jablko a niekedy to bude jablkový koláč. Intuícia otvára možnosti myšlienkam a ponúka rozmanitosť stravy. Zase ortorexné myšlienky ničia možnosť voľby. No je rozdiel preferencia vo voľbe a reštrikcia riadená kultúrou. Niektoré voľby jedla môžu vyzerať rovnako, ale prístup, ktorý je za nimi, je odlišný. Udržateľný prístup je prevenciou toho, že sa nezosypeš, keď prídu nejaké problémy života. To proste človek sa snaží piť veľa vody, ale to neznamená, že si nemôže dať sladený nápoj. Volí také množstvo, ktoré uspokojí psychiku, ale aj nasytí. No nespustí výčitky alebo fyzické nepohodlie. Toto nie je len o chápaní z tej stravovacej gramotnosti, ale aj o aplikovaní do života a tým, aby si s ňou žil v súlade. Tak aby to nelimitovalo nejaké iné oblasti života, z ktorých by si musel ukrajovať. Takže tvoje maximum má byť udržateľné. Vyriešený vzťah k jedlu chutí najlepšie. Musíš jesť dosť a za druhé musíš byť sám pre seba dosť, a to bez podmienok. Jediný spôsob, ako vyhrať nad jedlom, je prestať s ním bojovať. Oblečenie je nahraditeľné a má padnúť tebe a nie ty prispôsobovať tvoje telo jemu. Ty a čas nahraditeľný nie ste. Vymeň nohavice, ale nemeň život. To, že nekontroluješ váhu, neznamená, že ignoruješ svoje zdravie, takže netreba zase byť k sebe veľmi kritický. Hľadaj ten zmysel života v niečom inom, ako v zmenšovaní sa do nekonečna. Keď si sleduješ progres, tak porovnávaj skôr fotografie na rovnakom mieste pod rovnakým svetlom a nesleduj len váhu pri chudnutí. Pri nej je aj započítaná tá svalová hmota, takže dosť sa to skresľuje. Je normálne, že sa ti môže páčiť vyšportovaná postava, ale zároveň môžeš milovať moletku. Takže tie veci sa nevylučujú. Aj čierne vlasy mojej kamarátky sa mi môžu páčiť tak ako moje, alebo viac, ale to neznamená, že keď sa mi to páči na nej, že to musím ja meniť na sebe. Zober si, koľko miesta v mozgu by sa ti uvoľnilo, keby namiesto jedla si myslela na svoje záujmy. Stihneš konečne veci, ktoré odkladaš. Tu pomáha zamieňať niečo, na čom je človek závislý, za niečo, čo vám dá pokoj na duši. Napríklad drtenie sa 2 hodiny v posilke za výlet niekde, kde si ešte nebol. Netreba idealizovať staré, chudé telo, ale treba si spomenúť na to, ako si sa v ňom cítila. Keď si zakazovala sebavedomá energia, tak to je viac ako vzhľad. Odvaha má väčšiu váhu ako váha.
pomáha aj aplikovať pozitívne afirmácie. U mňa bol taký moment práve na kúpalisku, kde som mala možnosť vidieť tú rôznorodosť tiel. Ty musíš pochopiť ten mindset, že nemusíš, ale môžeš. Napríklad cvičiť. To, že iní cvičia pravidelne, neznamená, že musíš i ty, keď k tomu nemáš vzťah. Život ti vie ujsť pred očami, keď popieraš problém. Človek s anorexiou ako keby nemal vek taký, aký má. A je ako keby malé dieťa, ktoré sa naozaj musí od základu naučiť pravidelnosti, veľkosť porcií, treba mu posilňovať čreva a trávenie. Treba mať nádej, že cesta k uzdraveniu je. Je to labyrint. A možno práve ten jeden krok, ktorého sa najviac bojíš, je presne ten, ktorý najviac potrebuješ. Hlavne treba byť úprimný v tom, ako sa cítime. Baviť sa o tom, ako sa máme a nielen ako vyzeráme. V komentároch by som vás chcela vyzvať, aby ste mi napísali to, čo vám na sociálnych sieťach nerobí dobre. Či už sú to nejaké projekcie neistot iných, alebo aké toxické frázy často v online svete počujete. Budem vďačná za každú jednu formu spätnej väzby. Chcem zachytiť práve tých ľudí, ktorí majú odvahu o veciach hovoriť, preto by som vás chcela pozvať do mojej podpornej skupiny na Facebooku. Budete tam môcť dieľať svoje príbehy, aj anonymne, ale taktiež si navzájom pomôcť či poradiť. Buďme tým pre seba, koho sme potrebovali, keď sme boli mladší. Alebo toho, koho sme potrebovali, keď sme trpeli poruchou príjmu potravy. Som vďačná za každé jedno zdieľanie, pretože tým sa zvyšuje pravdepodobnosť, že sa to dostane k tým ľuďom, ku ktorým sa to dostať má. Budem vďačná za tvoj odber. Podporuješ tým zároveň moju ďalšiu tvorbu v budúcnosti. Verím, že ostaneme v kontakte. Spoločne sme silnejší. A hlavne medzi sebou a so sebou komunikujte.